V rodine bývalého hokejového reprezentanta Jozefa Daňa jablko nepadlo ďaleko od stromu. Syn Marko už naplno zarezáva v A-tíme Dukly Trenčín na extraligovom ľade. Hoci je vekom stále iba dorastenec. Ukazuje prehľad, nebojí sa súbojov, je sebavedomý a ja si myslím, že má veľkú perspektívu. Kapitán Dukly Jan Pardavý vymenoval silné stránky mladíka, ktorý v novembri oslávi iba 17. narodeniny. Skúsenosti z trenčianskej šatne Markovi pomáhajú prekonávať nástrahy seniorského hokeja. Určite tí chlapi sú tu silnejší, väčší, ťažší a ja sa tu nedokážem tak moc presadzovať, a keď ma narazí na mantinel, tak to určite viacej boli ako v tej juniorskom a dorasteneckom hokeji. Je celkom logické, že takýto hokejista neunikol pozornosti zámorských skautov. Draftovali ma do kanadskej CHL ligy, to je vlastne juniorská liga, a do mužstva Prince George. A pravdepodobne na budúci rok by som tam mal zavítať. Otec Jozef Daňo môže byť na syna pyšný. Marko má nakročené na veľmi sľubnú kariéru. Minimálne takú ako Jožko.